Taký obrus má moja 80-ročná babka. Toto? Umelé kvety a umelú levanduľu majú už len lacné menučkové reštaurácie. Ideme papať a tu jahovienko zo zajačíka, vieš? Podľa mňa sú tieto krutóny veľmi olejové. Veľmi olejové? Marta je už v tejto chvíli tak ďaleko od výhry, jak Lemešany od Bratislavy. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.